Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o frameworku Laravel. V minulom dieli sme si vytvorili virtuálne prostredie. Máme vlastne na iMacu Ubuntu. No a teraz si vytvoríme Laravel projekt. Využijeme pritom práve to virtuálne prostredie. Takže si otvorím krvavý terminál a prejdem do priečinku Homestead. A do toho virtuálneho prostredia sa dostane pomocou Vagrant a protokol SSH. Uvidíme, že to takto hneď nefunguje. Najskôr musíme napísať Vagrant app a musíme byť v tom správnom priečinku. To som splnil, nesplnil som tú prvú úlohu. Toto bude chvíľu trvať a potom už môžeme použiť to Vagrant SSH. Uvidíme, že v tomto prostredí máme pripravený kompozer, zatiaľ čo v normálnom prostredí, nevirtuálnom, kompozer nemám. Tak, a teraz ideme na ten Vagrant SSH. A keď pôjdeme úplne hore, tak vidíme, že sme v Ubuntu 18.04.1. Keď si pozriem prehliadač, na úvod sa musím na neho dostať, musím to dať takto, tak vidíme, že naozaj je tam Ubuntu a máme v tom prostredí pripravený aj kompozer. No a vytváranie projektu Laravel nájdeme popísané tu. Takže prvým príkazom najskôr si musíme nastaviť alebo nainštalovať inštalátor pre Laravel. Takže toto môžem skopírovať a vložiť do našej konzoly. Chvíľu sa to bude inštalovať. Máme to urobené. Nasleduje krok číslo 2. Vytvorenie vlastného projektu. Teraz môžeme používať príkaz Laravel. A ja nazvem ten náš projekt tiež Laravel, ale použijem veľké písmeno, len ešte skôr ako to urobím, sa presuniem do priečinku, kde to chcem mať. Takže si dám vypísať. A máme tu priečinok kód. Takže sa presuniem do neho. A až teraz dám Laravel, nový a meno nášho projektu. To by malo vytvoriť v tom priečinku kód, nový priečinok s projektom Laravel. Ja som to už skúšal, tak preto sa tu objavujú nápisy nahrávam z cache, ináč by sa to stiahovalo priamo z internetu. No a to nám vytvorí ten priečinok Laravel v tom našom priečinku kód,
kde sme mali doteraz umiestnený ten priečinok PHP My Admin a priečinok Public, kde bol index PHP. Takže keď sa to všetko urobí, budem to musieť potom pomeniť to mapovanie v tom konfiguračnom súbore Homestead YAML. Môžem si otvoriť aj nový tabulátor. No a tu tiež prejdem do priečinku Homestead a dám si vypísať súbory a musím pomeniť ten Homestead YAML. Otvorím si ho v Visual Studio Code. Môžem začať písať ten názov a potom stlačiť tabulátor. Vrátim sa späť. Zatiaľ mám adresu kód public, ale teraz mi v tom priečinku pribudol nový priečinok menom Laravel. Môžem si zobraziť priečinky. Mám tu priečinok Laravel, takže musím pomeniť tú adresu. Takže kód lomeno Laravel. Len dám to na zlé miesto, nejdem meniť ten PHP My Admin, ale túto časť uložím to a vždy keď mením Homestead, tak musím reštartovať ten virtuálny server a reštartujem ho pomocou Vagrant Reload a Provizia. Som v zlom priečinku, musím sa vrátiť do domovského adresára. Teraz sa presunúť do priečinku Homestead. Veľké písmeno. Jaj. Treba si všímať, v ktorom som tabe. Ja musím ísť do tohto druhého tabu. Tu som priečinku Homestead a tu spustím ten Vagrant Reload a Proviziu. Pretože doteraz mi zobrazuje tú pôvodnú stránku s tým čertom, keď napíšem Žilinský Yeti. A teraz sa to zmení na ten projekt Laravel. Opäť to bude chvíľu trvať, pretože pristupujem cez SSH k virtuálnemu stroju, k systému, operačnému systému Ubuntu. Už to bude za chvíľu končiť. Ešte chvíľočku a je to dobré. Teraz sa presuniem sem a napíšem tu adresu Žilinský Yeti a som v Laraveli. Čím je
úloha dnešnej lekcie splnená. Laracast to je séria videí, ale sú myslím, že platené. Takže je čas rozlúčiť sa. Majte sa.